Minimálne raz ročne doporučujeme olejovať panty na dverách lodného kontajnera. Buď olejovými sprejmi na kov, alebo bežnými olejmi či vazelínou. Olejový sprej aplikujeme do každého pantu dverí lodného kontajnera. Na premazanie môžete použiť aj štetec namiesto oleja v spreji. Olej necháme chvíľu pôsobiť a následne dvere rozhýbeme. Pokiaľ chcete zvýšiť komfort ľahkého uzatvárania dverí lodného kontajnera, môžete po obvode dverí lodného kontajnera natrieť plastické mazivo. Mazivo taktiež viete aplikovať do tzv. Držiaka lodného kontajnera, ktorý zvyšuje komfort otvárania dverí lodného kontajnera. Častým dôvodom ťažšieho otvárania dverí lodného kontajnera je hrdza v jednotlivých častiach dverí. Preto je vhodné pred premazaním skontrolovať jednotlivé časti a hrdzu odstraniť. Vieme ju odstraniť špachtlou, brúsnym papierom alebo uhlovou brúskou. Prajeme vám príjemné používanie lodného kontajnera a počujeme sa na budúce.